To, na Salaši, v Tatrách, jedálny lístok a vedľa od stola sa ozvalo malé české dievčatko s plačom, zjavne doma morské prasiatko alebo, alebo škričok, Tati, oni tam jedí morčata, lebo bol morčacie prsia, všetko, všetko možné tam bolo. Otec sa postavil, hovoril, klid, klid, ona už plakala, klid, klid, deti, morče je poslovenský králik. <laughs> Ale toto sa deje bežne, podľa mňa, že mor, mor, morčacie, morčacie prsia,